je tohoto robím, no a že zarába 1200 korún za tie 4 hodiny. Si hovorím, že to je super práca, že ja sa musím akože takto začať niečo podobné robiť. 1200 korún za 4 hodiny, akože to je dosť brutálne, veď ja som teraz robil vlastne 1500 korún za 2 dní. Ja som akože sa dosť vyčerpal a tak a musím tam ísť o 11, aby som tam bol o pol 12 a končím o pol 7 a o 7 som proste nejak doma alebo tak. Takže vlastne je to aj, že de facto zabitý celý deň, no a potom ešte večer sa dá ísť vonku všetko. Aj ráno sa ešte dá čo robiť, ale ráno sa už toho do 11 nespraví a večer človek potom keď tak ide, tak je potom zase úplne unavený a zničený z toho. Takže určite takú proste prácu chcem, čo je viacej o rozmýšľaní a tak, že človek tam už uročí svoje schopnosti a tak no. Tak hovorím, nie, že wow, to je super práca, že ja by som na tým možno že uvažoval, ale neviem až tak dobre po anglicky, že možno že o rok, dva, ono že jasne, a tak sme sa v pôvode pobavili, tak som akože získal informácie. No a potom sme s Poliakmi išli prejsť, sme sa snažili nájsť nejaké, oni chceli na diskotéku, teda Adam chceli na diskotéku, lebo oslava, keď úplne zaspal v metre a teda v električke, ale že chceme na diskotéku, tí holky ani nechceli, takí boli akože v pohode, sa snažili mať takú strašnú zábavu, ale akože boli to predsa len takí normálnejší ľudia, že nie až také party girls a party typy. A ja som ich chcel akože tam tú diskotéku doviezť, lebo že už som nejaký tourist guide, nejaký turistický sprievodca, tak ich vezmem na diskotéku a všetko. No ale som nevedel nejakú diskotéku zohnať pri IP Pavlovej, ne? A som vedel akurát proste, že Nebeje, to je na námestí Republiky, lebo tam som chodil väčšinu času v máji, som tak chodil na také party a tak, a potom sú nejaké na Intraku, nie na Ižaku, na Hviezde a tak, a teraz takto v meste pri IP Pavlovej, ne, tak som nevedel moc a tak ďaleko som nechcel z nich chodiť, aj proste oni by museli testovať dlho a predsa len chceli tam ísť možno iba na hodinku na tú diskotéku a potom ísť domov sa vyspať. No a som volal Honzovi, Honza tiež nevedel, či je pri IP Pavlovej. Ja som vedel, že Retrovira niekde malo byť, ale nie som si istý. A potom som ešte volal Ondrejovi Husárovi, tiež ako ďalší taký kamoš, on práve bol na Ježaku, proste práve robil nejakú party alebo čo. A mi poradil jednu vec, ale som to nenašiel proste a to nebolo, proste musel ako blbosť povedať. Tak nakoniec sme proste tam pol hodiny nejak blúdili okolo a nic sme nenašli, tak som ich potom posadil domov na električku, že dobre, tak idete domov, tak na diskotéku pojete zajtra, zajtra ešte do Ostravy, nie. Som nasledoval tu Miho na ulici a potom som konečne išiel o pol 12 domov a konečne som akože prišiel tu a že som bol hodinu na nete a o jednej išiel spať, že proste úplne dlhý, šalený deň. A no, musím teda sa naučiť všetky tie diskotéky, ako sú v Prahe a také tie základné také informácie a potom musím akože viac tak robiť, to je úplne super, to proste stačí prísť na Mustek a osloviť nejaké skupiny ľudí, čo takto vyzerá ako takí turisti, čo tu prišli a tak, nejakí takí študenti a nejak sa s nimi dať do reči nejakým akože takým priateľným štýlom, že nemôžeme tak, že čaute, že čo robíte alebo tak, ale cez nejakú zamienku a takto sa môžeme akože de facto každý deň baviť s nejakými úplne novými cool ľuďmi a môže byť to strašne viac zabaviť a vlastne budem trochu viacej poznať Prahu, aby som vedel, kde čo je, alebo mať pri sebe nejakú mapku, nejaké vytlačené veci, aby som bol proste taký akože v tomto perfektný, ne? Stivá pecka. No, takže úplne akože štvrtok bol šialený deň, konečne som tie hrušky donesol domov o tej 12. či kedy a som proste spal a ráno som musel skoro stávať, lebo som išiel na študijné oddelenie, som ešte skočil na poštu kúpiť kolok, tam som dostal úplne nový index, takže mám teraz nový index, musím ho cez víkend vyplniť, ho tam doniesť, aby ho podpísal rektor a potom za týždeň musím získať podpisy všetkých mojich skúšok a za poštou za posledný rok, aby ma dali do druhého ročníka, bez toho proste neviem druhák, takže to bude akože dosť ešte brutálne všetko to vybavať. Lebo tí profesori stále sú niekde inde a niektorí aj nie sú v Prahe, takže to bude šalené. No a potom som ešte v piatok teda sa dohodol s Majkou na obede, boli sme na obede na Číne, na Florencii za 100 korún, proste koľko chceš jesť, som sa našal strašne veľa, keď je to, no, nie je to nejaké zdravé a tak, ale tak dobre, no tak som sa najedol, veď čo už, v pohode a druhýkrát som tam bol takto v tej reštaurácie a aj tiež som na Číne už nebol 3 mesiace. No a sme fajne pokecali s Majkou, ktorý sa mi páči, že mám takú kamarátku v Prahe, že ona tak prípada mi, že chce proste mať nejakého takého kamaráta, tak, proste, s ktorým môže si občas niekde zájsť, proste venčiť psa a tak a ja tiež, takže mám tak, že sme sa tak skamarátili, tak sme sa dali dokopy, že som tam tak spolu, kde chodíme a to je také celkom fajn, akože pravda, že ona má akože ľuba frajera a s ním býva a všetko a má psa Muniho a tak, takže
to je tak akože vyberám ako kamarátku, že tak sme pokecať, akože, a Majka inak pre tých, čo nevedia, moja spolužiačka zo strednej školy. No tak sme boli takto venčiť psa a ja som sa mal stretnúť na Kobylisách, kde vlastne Majka býva s Romanom, ktorý mal dať nejaké veci pre spolok, tak som sa trepal na Kobylisy. Tak som s Majkou vyšiel na Kobylisy, naša sa tam išla priamo električka, tam sme boli vyvenčiť jej psa a proste v parku, tiež proste taká pohodička, ja som sa tak trochu odpočil, aj keď som bol strašne unavený proste z toho, že som malo spal. Ale som si to vychutnal, taký chill out. No a potom Roman mi píše, že počúva, či volá pohodne, keď sme sa mali stretnúť. Majka mi počula tento foťák, s ktorým práve robím video. Tak mi píše Roman, že budem na 17. listopade na koli, tak tam ti dám, tak chod tam. Tak ja, že OK, tak som išiel tam, som skočil na internet. Som skočil za Žoldym, ale Žoldy nebol doma. Na internete som začal proste popozeral tak a Roman mi volal potom, že počúva, tak ja neprídem na kolej, ale že o pol hodiny buď na Václaváku, že cyklok si mňa porazil už 4-krát, kde idem za ním, tak som konečne prišiel na ten Václavák a tam sme sa konečne stretli a mi dal proste nejaké noviny, Fuxe noviny, ktoré bude teda dneska porozdávať pre náš spolok. No a tiež akože nič som s tým nemusel robiť, všetko bolo hotové, iba aby som to vzal, aby to nemusel niesť za sebou, no tak to vážne, ani to nie je nejaké ťažké, vážne to mohol niesť, ja som kvôli tomu nemusel chodiť hore dole. A tak nakoniec aj tak vlastne som, z Majkou by som chcel ísť tak či tak, na Kobylisy, na kolej by som chcel ísť tak či tak na internet a na Mústek, kde som musel ísť teda na Václavák tak či tak, kvôli tomu, že som potom prestupoval na metro, lebo som musel ísť potom stavať na Skalku, vlastne tam na juh, kde mám sako a všetky teda oblek a všetky moje veci, tak tam som sa akože išiel k Peťovi, tam som prišiel, som sa vyčural, som si prevedol 3 vety a hneď som akože si išiel jahnuť, tam majú takéto úplne tmavé žalosy, čo tak zaťahne, aj to úplne tmavé, takže som tam hodinu a pol spal, potom som sa zobudil po 6, mi píše že sa chce stretnúť, že ešte je v Prahe do 9, tiež také divné, že vlastne som sa s tým nikdy nebavil a teraz sa chce takto stretnúť a tak, že dobre, by sme sa mohli stretnúť a tak, a som mi vybil jeden mobil, druhý bol úplne, mal slabú baterku a bol to problém sa stretnúť. Teda bol to problém akože vôbec nejak dohadovať a ja som sa strašne rýchlo osprchoval, som si obliekol oblek a všetko a som sa vybral vonku a už bolo nejak 3-4-7, ale keď som sa konečne vybral o 6:30 a ja som mal byť o 7:30 u Glavic na malej strane, že keby som išiel priamo tam, tak všetko v pohode, akorát, že som to stíham, akorát, že som zistil, že ja nemám bán taký pásik pre náš spolok, lebo ja som vlastne išiel do Glavicov na spolkovú večeru, na zahájenie 10. Štýktenfestu, na zahájenie našej 10. spolkovej oslavy. No a ja som akože nemal ten ban, a som musel ho mať, tak som musel ísť na Holešovice, lebo tu som ho mal u Vovčka. Tak tu som sa musel akože trepať, prestupovať metrom všetko, aby som mal ban, tak som si aj nabol mobily dve, na tých 5 minút som si zapol internet na 5 minút. Zistil som, že Veronika mi neodpísala, lebo som akože stále dúfal, že ešte nejak sa toto dostane rozmal, píše. A som potom sa rýchlo ponáhľal späť na toto. S otcom sa mi nepodarilo dohodnúť stretnutie, lebo proste mu píšem, že ja som vtedy, keď som bol na múzeu, než bude na múzeu 15 minút, že pritam a on zase, že je na hrade a ja potom mu odpisujem z domu, takedy po 7, že ja som ide na Malostánske námestie, že budem tam 20 minút, tam sme sa mohli stretnúť, lebo to je hneď pri hrade blízko. A potom akože on mi napíše dneska ráno, že až teraz som došiel SMS-ka, takže nič z toho, a už akože odišiel vlakom, takže tak sme sa nestretli. Tam som mečkal teraz hodinu na tú večeru, ale to bolo úplne v pohode nakoniec, lebo tam nič sa také nerobilo oficiálne a tak. Mali sme tam piť pivo, mali sme vlastne vypiť svoje čiapky, že taká tradícia je v spolku, že keď dostane akože ten člen, ja som teda Fuchs už nejaké pol roka, tak už mám taký právo dostať čiapku po pol roku zhruba. Tak sa tie čiapky vypijú, že sa akože nalajú do nej pivo, nejaké malé alebo veľké a potom sa to pivo vypije a potom sa čiapka dá na hlavu, proste úplne sa zamočíme, tak som mal za sebou 2 uteraky a všetko a nakoniec sme to ani vôbec nepili, lebo sa zabudli čiapky doma, akože ty ten Kubo, tak proste sme nepili čiapky, sme predávali potom nejaké veci, to bola sranda, že ja som si vzal také tie naše odznaky, spolkové plácky sa to volá. A potom Roman mal nejaké požadnice, Ondrej mal nejaký akože 10-ročný proste nejakú brožúrku o našom spolku
A tak sme vlastne chodili hore dole, akože po tých ľuďoch, čo tam boli, to boli vlastne ľudia zo spolku, takí starí detkovia, akože, alebo takí starší ľudia, nejakí senior manažeri, strašne taká vyššia stredná vrstva, bohatí Nemci, nejakí Taliani tam boli a tak proste, a im sme predávali, nie, že proste prišli, koľko to stojí 200, dal tam 500, čo to je dobré 500 korún a tak, a proste tam sme zarobili pre spolok pár tisíc korún a sme tak predávali, no sa bál s nejakými ľuďmi sem tam, ale inak z Renčou, dobre bolo, že som ešte z Renčou dohodol, že sa s ňou pôjdem voziť na jej koňovi, lebo že čo musím spraviť preto, aby som sa mohol, lebo ona má koňa, čo musím spraviť preto sa jej pýtam, aby som mohol sa akože na koňovi voziť, ona že veď si môžeš kúpiť, alebo tak môžeš, akože za kým sa dohodnúť, že ja s tebou sa môžem, jasné, že mohli by sme nakedy ísť, že teraz nie, že teraz nejak to nevyhovuje, ale že potom nakedy pôjdeme, takže super, že sa budem voziť na koníkovi. A toto. A som sa rozhodol, že sa budem učiť nemčinu, lebo som v tom spolku, a už keď tam som, i keď neviem, ten spolok nemčiny má nejaký význam, lebo som si hovoril, že akože hlavný význam spolku je v tom, že máš nejakých takých blízkych ľudí a takých spolkových bratov, ktorí sa k tebe neotočia chrbtom, len tak a sú stále s tebou nejak, proste keď prídem do Prahy, tak viem, že oni tu sú a že mám ako keby rodinu, nie? A na druhej strane, keď som bol na tej couchsurferskej večeri v tom štvrtkovom hrom do Police, tak tam je tiež strašne veľa cool ľudí a tiež sa s nimi dá akože baviť po anglicky, po nemecky, po všetkom. Takže nie, no ale tak ostanem tam zatiaľ. A keď už tam som, tak sa budem učiť nemčinu, takže sa chcem teraz začať nejak učiť trochu nemčinu. A aby som sa nejak naučil také základy za nejaký rok, dva. A proste to už tak využil, nie, že sa oplatí, keď som bol v Rumunsku, tak tam hovorili po nemecky ľudia, že nevedeli po anglicky a iba po nemecky, tak ktorí proste Rumúni, alebo nejakí Maďari, proste, že tam boli a tak. Takže je to dobrá vec vedieť po nemecky a potom sa ešte naučím po anglicky a môžem robiť možno, že od budúceho roku toho lektora angličtiny, zarábať nejaké ťažšie peniaze a tak, že proste cool, takže také mám plány. A potom som odišiel stamať z toho Glaubica takedy o 11:30, prišiel som tu o 12:00, som sa ešte z električke s Romanom hádal o tom, ako proste funguje nejaký ten ekonomický svet, nie? On hovoril, že všetko je také hrozné, že distribútory proste zožerú strašne veľa peňazí a nevytvárajú žiadnu pridanú hodnotu. A ja hovorím, že ale všetko je správne tak, ako je, len že pokiaľ je slobodný trh a každý má prístup k informáciám, tak je všetko také správne a nemôžeš povedať, že je niečo zlé. A aj keď nejaký Apple si má nejakého distribútora vyhradeného v Európe, ktorý zdražuje o 20%, tak je to tak v poriadku, tak proste oni sa tak sami zvolili. A proste pokiaľ existuje konkurencia, tak nech založí niekto spoločnosť, ktorá nebude mať takého distribútora, ktorý nebude to zdražovať o 20%, potom výrobky budú lacnejšie o 20% a budú ľudia kupovať do toho a Apple proste bude musieť zrušiť toho svojho distribútora, vieš. Takže už tak sme sa hádali, takže dosť taký, on je taký, že ti odporúčam nejaké filmy, že Zeitgeist 1, 2, no to tiež akože Zeitgeist, tak som to tam myslel tak, že je to super, ale potom som čítal tie liberálne názory a také nejaké, môžem odporučiť Econor.sk, tam je ten pohľad oveľa lepší, taký ten zdravší rozum, že nefungujú veci tak lineárne, ale kvadraticky nie je svet čierno-biely, ale je farebný a podobne, takže to, no a potom som prišiel domov, to som ešte 15 minút nevedel dostať do brány, lebo Vočko strátil kľúč do brány, takže musím kúsať zvoniť. A som zvonil úplne všetkým ľuďom v rade, 4 nejaké babky povedali, že ja ťa nepustím po noci, že nejaký zlodej si alebo čo. A konečne potom prišiel po 15 minútach nejaký typek, taký nejaký naspidovaný, alebo taký nejaký divný, ale mi otvoril, ne, v pohode. Tak konečne som tu prišiel a som sa vyspal. Takže to boli posledné 2 dni, akože úplne šalené, som konečne trochu vyspatý, som si aj trochu zacvičil a ja už musím behať preč, lebo za 45 minút náš párnik odplúva z brehov Vltavy. Takže musím tam behať a proste úplne šalné veci sa tu dejú a úplne proste toho je veľa. A s Katkou som sa dohadoval, že by sa mohol niekedy stretnúť v nedeľu alebo tak, takže možno nakoniec aj niečo bude. Takže fajn, no a ja teda musím padať. Neviem, či to vôbec stihnem upload na YouTube a tak. Dobre. Takže si pamätajte, že proste máte dobrú náladu, pozitívnu, netreba sa nejak stratiť dobrú náladu kvôli tomu, že niekomu inému sa nejak dobre darí, alebo niekto iný hovorí niečo iné. Ale proste byť taký úplne otvorený k ľuďom, taký priateľský a všetko a stretnete jedného, druhého, tretieho a
skúsiť sa či baviť a zabávať a takže chodiť a užívať si to a tak, takže ja si to takto užívam a ja som proste spokojný celkom teraz a teda ešte sú tam nejaké veci, ktoré by som chcel riešiť a bude to stále lepšie a lepšie, tak čau.